Čaute, ja som Pepo. Raz za čas vám pridám nejakú videorecenziu z doplnkov výživy, kde sa s vami podelím o nejaké svoje pocity z doplnku výživy. Prednes som si vybral doplnok výživy od značky Fitness Authority, je to enostimulant Napalm. Vybral som si tekutú formu, má to byť jednorazová dávka, v tej jednej dávke sú v podstate dve dávky. Dávam to naraz. Je aj prášková forma Napalmu, momentálne, doteraz keď som trénoval, som užíval tento tekutý. Dával som dve dávky naraz. Zloženie nejdem hovoriť, každý si môže prečítať, skôr sa budem zameriavať na to, čo si človek nemôže prečítať. Čiže moje osobné pocity, dojmy z tohto doplnku. Dával som to tesne pred tréningom, prišiel som do fitka, dal som si celú tú flaštičku, čiže dve dávky. Kým som sa prezliekol, rozcvičil, zahrial na kardiu 15-20 minút, asi mi to trvalo, takže zhruba 15-20 minút pred silovým tréningom. No čo sa týka mentálneho nabudenia, nejaký ten tunel ako pri iných pumpách som nezažil. Dal by som nejaké 3 body z 10 pre mentálne nabudenie. Čo sa týka sily, ten Napalm je na silu celkom dobrý, tam by som dal nejakých 6-7 bodov. Ozaj som dokázal zdvihnúť nejakú väčšiu váhu v sérii. Aj čo sa týka silovej vytrvalosti, čiže nejakých pár opakovaní v sérii v tréningu celom bolo viac. Energia. Energia je silná stránka Napalmu, bol som strašne neposedný medzi sériami, čiže aby som bol trénoval non-stop, bez prestávky. Samozrejme sa to nedá, ale jednoducho ja som medzi sériami už sa tešil na ďalšiu sériu. Čiže fakt som bol neposedný. Ďalšia veľmi dobrá vlastnosť tohto Napalmu je napumpovanie. Popri tréningu, hlavne tréning, kde som mal vyšší počet opakovaní, ma to dokázalo nehorázne napumpovať. Dokonca až pomaly ku hranici bolesti svalu, až tak ma to napumpovalo. Niekedy, samozrejme, musel som mať nejaké sacharidy predtým a tak. Ale určite to je dobrá pumpa, čo sa týka prekrvenia svalu. Niektoré pumpy majú tzv. Crash efekt, že na konci tréningu jednoducho vypne, alebo v polke tréningu vypne, vy ste vyšťavení, bez nálady, nejaká tá depka možno. Ja som pri Napalme Crash efekt nezažil, takže to je určite pre mňa veľká výhoda. Čo sa týka týchto pocitov mojich, sú to moje osobné pocity. Pumpy, enostimulanty sú veľmi individuálna záležitosť, každý človek má iné telo, iný organizmus, inak zareaguje na to. Ale z môjho pohľadu môžem tento Napalm určite odporúčiť. Či už práškový, ktorý som tiež mal, alebo tento tekutý. Ďakujem. Čaute.